Ja si veľmi vážim rodinu. Pre mňa je rodina vždy absolútne na prvom mieste. Ja som taký, že keď som s jednou ženou, tak chcem byť len s ňou. Mňa ostatné nezaujímajú, vieš, nelajkujem na Instagrame nič. Proste, lebo ten ľudský kontakt je najlepší, vieš, že napríklad sú ľudia, ktorí majú radi zvieratá, hej, neznáš, jak môže mať niekto doma psa, hej, ako ja by som to všetko jedol. Zviera je najlepšie na tanieri. Chcem mať deti určite v budúcnosti a 2-3 ideálne, akože taká krásna, pekná rodinka. Áno, musím ti povedať niečo veľmi osobné a citlivé, čo som nikomu ešte nepovedala. Komunikácia je pre mňa základ. Akože, keď máme vo vzťahu nejaký problém, poďme sa o tom porozprávať, v kľude, nehádať sa, nezvyšovať hlas. Moment. Kde je tá kola, ktorú som si objednal pred 6 minútami? Už tu dávno mala byť si sprostá, alebo čo? Jasne som ti povedal, že chcem kolu. Prečo si mi ju nedonesla? No, takže komunikácia. Ja som taký staromodný v tom, vieš, že pre mňa je vzťah niečo, na čo musíš každý deň pracovať, vieš, že musíš sa snažiť do toho druhého. To neznamená, že keď už ho máš, tak môžeš proste poľaviť.